Kyoto, áno. Odchádzame z Tokia. Spakovaný. Raz, dva, 3 kufre, jeden ruksak, druhý ruksak. Maximálne zaťažený. Krásne počasie, 1000%. Musíme tu opustiť dážnik. Ideme na to. Shinkansen a... nie, metro. Potom Shinkansen. A Kyoto. Dali sme to. Kyoto. Sme tu. Kyoto Hotel Room Tour. Výhľad. Stena. Kúpelka. Nice. Rýchly regen a mesto. Čas na sushi. Sushi time! Po týždni v Japonsku prvýkrát sushi. Tak uvidíme, aké to bude. Dúfam, že dobré. Did you know, že sushi nie je japonské? Vôbec to je veľké švédske. Norské. Alebo norské. Áno. Tu vláčik naložený. Objednávací tablet. Dezerty majú, aj kávu majú. Isto toto je nejaké také, že fast food shit, že tu chodia na to proste úplný žebráci a ja to tu ochutnávam, keby som jedol Michelin. Dobre. Proste ryba z ryžou a so sojovkou. Dobre, hneď. Čo je to tam? Neviem, čo som si dal. Proste ryba s ryžou inej farby, hej? Chuť úplne tak isto, tak henta. Úplne tak isto. No, že nulový rozdiel. Neviem. V pohode. OK. Taký putík. No poď. Idem na to. Čo? To dobre či nie? Áno? Takže mega? Úplne, hej? Ale zda som celú tú tú jahodku. Rajčinu. Také zaujímavé. Áno, to má v hube. Je to dosť horúce, ale... No, že to má byť teplej. Ale... No poď košni, že či to je... Chutí to jak chleba s jahodou. Akože... Nič extra. Takže... Počkaj, som sa nedostal k tomu. Je to dobré? Nie je to čokoláda. Nie, čo to je? To je fazula červená, že? Ja som fanúšik proste tej červenej fazule. Akože extrémne tu je toho veľa. Ideme mi vybrať voľačo z tohoto. Dúfam, že tam bude Gojo, Satoru a... No 3 cm, to je takéto. No, že to je butík. Dobre, koľko to stojí? Takéhoto by som chcela. 400. Ideme na to, uvidíme, čo máme. Prosím, prosím. Ja to je tá holčina. Ona tiež cool, super. To je také cute. Takže mangový šíp, milkshake.
nejaký burger, random a klasická ryba. Vajíčko. No dobre to je, ale také raňajkové mi to príde. No dobre to je. Dosť dobré, akože namekač proste veľmi dobré. Mega akože. Strašne pekná auto. Hľadáme VR-ik, alebo čo také, našli sme. Vláčne proste. Toto už áno. Strašne toto je pekné. Že? Úplne, toto je proste ono. Úplne chillové večer, proste mimo takých veľkých uličiek. Je to tu úplne, že kľudné, perfektné. Takže po Starbuckse druhé kolo, Mekaču, ďalší fast food. Proste není nič na to byť v Japonsku v Kyote a dávať 30 fast foodov za deň. Ale treba proste, treba. Burger. Čo na to hovoríš? Dobre, že? Dosť dobré. Dosť dobrý. Cheesík, double cheesík, cheesík pre špeciálnych ľudí bez uhorky. Hranolky, approved. Zobral som si bike, elektrický. Takže vozím sa po Kyote na bajku o polnoci. To dosť cool, neviem kam idem ani proste, niekam idem. Našiel som nejaké dosť cool miesto, išiel som na bajku celkom dlho. Som tu pri nejakom chráme, je zatvorený, sa otvára až o 9 ráno, ale vlastne takto to je pekne vysvietené aj večer. A vlastne celé okolie toho zámku, toho chrámu je vlastne ohraničené vodou. Takže to vyzerá veľmi pekne, celé to je také pekne ohraničené a vyzerá to super. Dobre sa tu vidíme veci. Treba dávať iba trošku pozor na ľudí, ale vlastne všade sú tu chodníky pre bicykle. Takže je to úplne pohode. Je to veľmi pekné kľudné mesto, že aj večer. Alebo minimálne aspoň táto časť, kde som akurát. Taký komár ma jebol do lítka, že asi skápem za chvíľu maláriu na 100%. Extrémne to súrbi. Extrémne. Dúfam sa mi nevybie bicykel, lebo som úplne v píďaleko, takže dúfam, že sa mi nevybie. Chcem povedať, že tu je neskutočne teplo aj večer. Som úplne mokrý, dopotený totálne. Tu niekde som na mape. Vlastne som si musel dať aj taký, že konečný bod, vlastne kde ten bicykel zaparkujem. Čiže je také trošku iné, na rozdiel od toho, ako to máme my, čo sa týka napríklad Boltu. Idem po takej hlavnej ulici teraz, že je to trošku tlak, vôbec neviem, kto má prednosť, mám aj že odkade, vôbec tu nie sú proste značky, že hlavná, vedľajšia, proste teraz by som mal byť za chvíľu pri nejakej vlastne nejaká záhrada. Každopádne tá časť Kyoto, kde sme boli ako prvé, bola oveľa viac taká tradičná ako táto momentálne. Ale musím povedať, že na bicykli sa to
žiadne výškové stúpania alebo také niečo. Je to tu všetko dosť veľmi akože rovné, povrch, takže úplná paráda. No vlastne už je tá Kyoto National Garden, takže do záhrady sa nedostanem, teda aspoň si myslím. No záhrada je vlastne tu naľavo odo mňa, tu vlastne naľavo odo mňa je vidieť vstup. Vlastne sa tam aj môže ísť, je to otvorené, ale teraz večer tam už toho asi moc veľa vidieť nebude. Ja som vlastne urobil také kolečko, teraz pôjdem naspäť k tomu bodu, kde vlastne budem parkovať bicykel a pôjdem naspäť na hotel, takže tak.